Pozdravujem videoblog Big & Live. To, čo aktuálne vidíte na vašich obrazovkách, tak to je priebeh updateu, ktorý len pred pár okamžikami bol online dostupný pre Nintendo Wii U a špeciálne samozrejme, keďže je to update pre Mario Kart 8. O tomto update som ja na servi ChessGamer, pre ktorého vie aj toto video, Big & Live, napísal toho už veľa. Mario Kart od Nintendo, jedna z najlepších arcade, čo sa týka závodných arkád vôbec od 90. rokov, si prešla veľkými zmenami. No a práve tá 8. časť, ktorá sa teda na súčasnosti prezentuje na výučku, má veľkú podporu nielen od fanúšikov, ale vidíte, alebo ako vidíte za chvíľu, aj od vývojárov. Nielen, že sa dnes, štvrtok, nejaký dátum, nejaký čas, dostáva do obehu druhé DLCčko pre túto zábavnú arkádičku, ale zároveň Nintendo vyhrabáva update, ktorý im definitívne prepíše de facto históriu Mario Kartu. Ja teraz opakujem to, o čom som už písal veľakrát. Mario Kart ako závodná arkáda má vždy de facto 3 základné stupne obťažnosti. Štvrtá bola skorej na báze otočenia, zrkadlového otočenia trati, čiže ste išli, dá sa povedať, že pospátku po česky. No, prvýkrát vďaka aj DLCčku, alebo vďaka aj možnosti updateovať hru online, sa výučko dočka, alebo Mario Kart, séria Mario Kart dočka štvrtej kubatúry, a to je 200 kubických centimetrov, takže 200 cc, čím sa zmení pre všetkých, kto už prešli Mario Kart 8 a ktorí si zahrali všetky tie trate, tak tým sa pre nich zmení jednak priebeh závodenia, objavia sa nové skratky, nové možnosti. No a toto po boku toho DLCčka druhého, ktoré si berie to základné z univerza Animal Crossing, je asi to najpodstatnejšie, čo sa teda dnešný deň dostáva von. No a náš video bol Big & Live, samozrejme nesmie u toho chýbať a nesmie u toho chýbať ani moja logopédom nepolíbená držka. No a ako pozerám na hodinky, ako sa pozerám na čas predpokladaných stiahnutia tohto updateu, čo skoro sa pustíme do samotného hrania, ukážeme si, čo prináša samotné DLCčko, budú to samozrejme dva šampionáty, ale ukážeme si všetky trate, alebo pokúsime sa ukázať všetky trate, zároveň si ukážeme nové charaktery, ktoré do hry pôjdu a samozrejme zároveň si ukážeme všetky nové autíčka. Mimo toho bude do hry pridaných 10 nových razítok, ale to sú veci nepodstatné. A samozrejme si predstavíme aj tú samotnú kubatúru. Uvidíte na vlastné oči to, alebo uvidíte mňa, ktorý už má Mario Kart odohraný krížom krážom, ako sa prvýkrát kontaktuje s tou obťažnosťou a s tou vyššou rýchlosťou, ktorou teda 200 kubických centimetrov rozhodne bude. A takéto hry by, ako keby sme požrali štvornásobne. Uvidíme, čo nám to dá. Update je stiahnutý, ja berem do ruky Wii U Gamepad. A pôjdeme na to. Takže, konečne sa ten update stiahol, verzia 4.0, najnovšia verzia Mario Kart 8. No a my sa konečne môžeme pozrieť na to, čo nám toto celé prinesie. Tu je tá ikonka 200 kubických centimetrov, tým sa samozrejme otvoria všetky predchádzajúce šampionáty, ktoré si môžete na od začiatku spracovať a hneď. Tu vidíte samozrejme môj charakter, ktorý je oblečený do vecí z Amiba a je na F-Zero raketke, ale podstata sú tu tieto tri nové charaktery. Jedna je Villager z Animal Crossing, druhá je Isabel z Animal Crossing, no a tretia je špeciálny Dry Bowser, špeciálny charakter, ktorý teda samozrejme súvisí s univerzum Mária, no. My ale ostaneme u môjho obvyklého, aby sme si mohli prezrieť závodné autíčka, ktoré práve sú napojené na to univerzum Animal Crossing. Vidíte tu tohoto typického chrobáka,
to je z Animal Crossingu. Ďalej tu máme špeciálnu, keď sa pozrieme na Speed, my sme si to porovnali, no tak je tu špeciálna formula, áno. Ideme ďalej, malo by tu byť ešte jedno vozidielko, áno, a tak to je tento moped. To tiež nemá vôbec špatnú rýchlosť a ďalej, tu je boxerové. Taká trojkolka, naozaj pekné. No a to je všetko. Predpokladám, čo sa týka prvej časti vozidel, áno. No ja asi ostanem u tej boxerovej, to vyzerá naozaj zaujímavo. Samozrejme, ku každému autu, tak ako v minulom DLC, budú pridané aj špeciálne kolesa, takže predtým, než si ich nasadíte, si dobre pozrite ich účinnosť, čo sa týka trati celkovo. V tomto prípade je to iba jedna verzia, ale môžeme si u nej ostať. No a samozrejme je tu aj špeciálny Animal Crossing padák. Predpokladám, že je v počte kusu 1. Dobre. No ale to, čo je najpodstatnejšie u Mario Kartu vôbec, a to, prečo je Mario Kart Mario Kartom, sú šampionáty. Doteraz sme mali 2, 4, 6, 8 základných 8 hre, potom prišlo prvé DLCčko, ktoré pridalo 2 šampionáty a teraz je tu aktuálne DLCčko, ktoré teda, ako vidíte, pridalo ďalšie 2 šampionáty. V tom prvom Baby Park, Cheesy Land, Weird Woods, Animal Crossing. Vidíte, že Animal Crossing má už úvodnú obrazovečku rozdelenú na 4 časti. To je spojené s tým, keďže táto sociálna hra prechádza rôznymi ročnými obdobiami, tak aj tie ročné obdobia sú spracované aj teda v špeciálnej trati. Druhé, ešte späť k tomu. Baby Park je z GameCube-ového Mario Kartu, Cheesy Land je z Game Boy Advance Mario Kartu, Wild Woods je nová trať pre výučko, Mario Kart 8 Animal Crossing, to isté. No a teraz ďalšia, 3DS-ková trať z Mario Kartu 7, Copa City, GBAčková, čiže Game Boy Advance trať Ribbon Road a potom nová trať Super Bell Subway, takže budeme v nejakom podzemí, a Big Blue. Dávame si prvý šampionát a ideme do toho 200cc. Sám si neviem predstaviť, čo to bude za rýchlosť a ako to budem zvládať, každopádne označujem sa za veterána Mario Kartu, takže by som mal byť lepší než posledný. No, uvidíme, ako to pôjde. Každopádne samotný update, o ktorom som už písal, pridal do hry okrem toho vymenovaného, tak samozrejme hru aj odľahčil o nejaké bugy a opravil nejaké chyby. Začíname teda Baby Parkom. Veľmi dobre poznám z GameCube-ovej časti Mario Kartu Double Dash, kde bol Mario Kart postavený na kooperácii povedzme dvoch hráčov, ktorí boli v nejakom kočáku. Úplne jednoduchá NASCARová trať, kde teda táto boxerová vecička je naozaj rýchla a dostáva ma to do pozície, kedy musím viac driftovať už nad ľadom. No. Ten Baby Dash, ten NASCARová trať, kde hráč bol v špeciálnych motokárach, dá sa povedať, že členený do dvojitej posádky a mohol si kedykoľvek prehodiť z jedného charakteru na druhý a tým získať nejaké skilly. Všetko tu ide naozaj rýchlo, my sme si tam dokonca aj jeden čas menili aj počet kôl a vidíte, že rovnako to je spracované aj tu. Není to na klasické tri kola, tak ako v ostatných Mario Kartoch, ale je to na 7 kôl, tak aby hráč nebol, alebo nemal za pár sekúnd vymalované. Zvládol som to na prvé. Opakujem, ideme na 200 kubických centimetrov. A dokázal som teda vybojovať prvé miesto. Samozrejme, tie tri nové charaktery, ktoré pribudli do celého štartovacieho pelotónu, sú potom náhodne vyberané do toho šampionátu a samozrejme sa tým muselo prispôsobiť tak, ako tvorbe tej novej kubatúry sa tým muselo prispôsobiť celé zobrazovanie všetkých štatistík a tak ďalej a tak podobne. Opäť je samozrejme možné ukladať si záznamy z hry a
streamovať ich na YouTube. Takisto to je možné zatrúbiť cez New Gamepad alebo ovládať hru pohybom. No, ideme do ďalšej trate. Nová trať, nová rýchlosť, žiadna sranda. A ešte sa mi to extra blbo na to pozerá z takéto blízky. Už tu robím checking bočných zvodidiel. Tak toto mi naozaj nejde. Ty buzeránsky zasraný hríb. Takže sme na sírovej trati a ja som jeden cheese. Tady vidíme železného psa. Tak toto mi nejde, fucking shit. Musím sa dostať do tempa, som strašne blízko nalepený na tej rozhľadu, to mi vadí. No, teraz využijeme práve tie, to je strašná rýchlosť. 200 kubických to naozaj nie je sranda, ešte keď si k tomu pridáte práve ten zlatý hryb, ale snáď pri tom tempo a nebude i buzerant. A tá trojkovka sa na tom, neviem či to je tým, že sa na tom sieve nespráva tak ako by sa mala, ale bude strašne rýchla, alebo je strašne nedotáčová, alebo čo, ale vôbec sa mi nepáči, ako to ide. Vôbec nebudem ani driftovať. Nepovažujem to za kontraproduktívnu vec. Keď už dostanem teda hry, tak samozrejme ho využijem. Ale vidíte, opäť som išiel do driftu a opäť mi to bolo v hovnu. Pretože ma to hodilo na zvodidla. Ty skurvená pič pojebaná. Pozbieram všetky šupky, ktoré vysrali tí hajzlíci. A už som aj osmý, preto som bol prvý. Samozrejme tým, čím to bolo náročnejšie už pri mirokrate alebo pri akýkoľvek, ale nejaký debile, pri akýkoľvek iných tratiach, tou rýchlosťou, tak tu sa to ešte znásobuje. Keďže element náhody, ježiši Kriste. Tak tu sa autori naozaj vyhrali, tu je nutné používať neustále drift a kalkulovať. No, to som teda dopadol 8. 5 spotených bodov a už razom nie som ani prvý, ani druhý, ani tretí, bol to zasraný pád nižšie. Nevadí. Pokračujeme ďalej, nech už to dopadne akokoľvek. Vytrvám v tom, aby som na novom Weekend Live prezentoval nové trate v DLCčku z Animal Crossingu a zároveň, čo je unikátna udalosť, priniesol dojmy z kubatúry 200 kubických centimetrov do Mario Kart 8 pre Nintendo Wii U. Máme tu novú špeciálnu trať pre výučkovú, tie predchádzajúce dve boli z predchádzajúcich častí Mario Kart a toto je nová, špeciálne robená práve pre výučkovú. Je to akási džungla. Tak uvidíme, ako nám to pôjde na nej. No, začali sme naozaj epesne. A vidíte, že... Ty koko, čo tu... Vyjebaná robota. A osmička, ultimátna zbraň Mario Kart 8. Ktorá mi trošku pomôže zvrátiť. Každopádne vôbec nie som spokojný s touto boxerovou trojkoľkou, vôbec sa mi nepáči. Je až moc rýchla, až moc pretáčavá. A nejak moc priťahuje šupky a zlé zákruty. Najhoršie je asi pri drifte, keď proste absolútne nedrží stopu. Je možné, že som si dal aj zlé kolesa. Ale tak to už si zistíte sami, keď si budete jednotlivé charaktery testovať. No zas ten zasraný výrez. Proste 3 kolesa mi nesedia, to už radšej je 2 alebo 4. 10. ešte horší než minulé platí.
sme teraz stadiali to a celé sme to dosrali. Podstata je taká, aby sme si tie trate prešli a povedali, čo je na nich atraktívne. Tak v tomto prípade, keďže jezda, keďže sa jedná teda o trať, ktorá je originál šitá. Trošku bumerang, no prdele ten výrez prašivý! Trikrát o ňo sernem, ty kok! Presty, no. Tak. Od slobody som sa zlepšil a držím sa stále v závese za prvými tromi, možno to v poslednej trati bude aj na nejaké miesto na bydni, alebo to bude zemiaková, bramborová, to sa ešte len uvidí. No. Zatiaľ sú dojmy vesmes pozitívne, ale to, čo som očakával od toho updateu o tých 200 kubických centimetrov, sa viac menej naplňa. Je to možno až trošku moc rýchle a chce to naozaj cvik a skúsenosti. Animal Crossing, to je tá trať z série Animal Crossing, dobre. Tak to znelo, ako by fantoci komentovali niečo. Chcel som povedať, že to je tá trať s tými ročnými obdobiami. Keďže Animal Crossing je značka fungujúca na sociálnom živote v jednej i tučo v jednej čarovnej dedinke, v ktorej si, do ktorej sa prisťahujete a žijete v nej. Plníte rôzne úlohy, rybáčite, taký sociálny život, niečo ako Fantasy Life, de facto rovnako na 3DS. Tu je ten zasraný... Kentemu zasranému kretovi, čo tam vyliezol z tej diery, s tým krompáčom sa viaže jedna zaujímavá faktická poznámka. Kto pozná sériu Tales of, tak dobre vie, že diel alebo časť fantázie, tu sa zbierajú ovoci. Tales of Fantasia, ktorá vyšla na GameCube, nedávno myslím, že aj na PlayStation 3, a to je podstatné, tak vyšla práve v pojte na GameCube, PlayStation 2, ak sa nemýli. Bože, to je... No a tam boli Tales of je japonská RPGčka s akčnými... Nemôžem driftovať, no jablčko to je tiež rýchle. S akčným bojovým systémom a tam ste proste zabíjali rôznych bossov. No a jedným z týchto bossov bol práve aj tento krt, čím sa Namco alebo Tales Team jednoducho podelili o 5. 6. podelili o tento pole a donesli do svojej hry niečo z univerza, no a práve ten krt pochádzal z Animal Crossingu, teraz ho tu vidíte a mohli ste ho práve v tom Tales of dobre, aspoň tak, práve v tom Tales of Fantasia poraziť. No, to ma napadlo, keď tam vylezol z tej diery. Stále som štvrtý, zaostávam za 8 bodov za kopa tropa strašiakom, bohužiaľ. Už viac to nedotiahnem, keďže tento šampionát o počte 4 tratiach, už hovorím jak Maďar, o počte 4 tratí skončil. Dostajeme pohár, vlastne nedostaneme pohár, dostajeme nasrané, keďže sme neboli ani prvý, ani druhý, ani tretí. Zatlieska nám tento mráčik, alebo kópa v mráčiku. No a dáme si ďalší šampionát, aby sme si opäť predstavili. Z brusu nové ďalšie 4 trate, ale tentokrát už nejezem tým pripečeným autom. Tentokrát pôjdem do nového autička, to je práve toto. Áno. Tak. No. Takže ideme na to. Prvá trať je Koopa City z 3DS-kového. Dlhá Mario Kart 7, tak dobre vie, že táto hra bola naozaj úspešná. Práve na 3DS-ku, pár Vianoc dozadu. No a už tedy ten Mario Kart po celom svete získaval miliónové predaje. U tej osmičky už to také není samozrejme, ale to je odôvodnené tým, že nie každý má výučko a nie každý skôr Mario Kartu osmičke výučko kúpil.
Takže toto by malo byť ultra technická trať pod záštitou sponzora menom Boxer a ja som opäť z vodidlách. Teraz som si tak uvedomil, že ten efekt, že prečo som narazený v tých vodidlách, má veľa spoločného práve s tou Kubaturo 200 CC. Samozrejme je to logické, keďže motokary idú rýchlejšie a od hráča sa vyžaduje väčšia trpezlivosť, viac brzdenia, no a logicky to prináša aj nutnosť poznať trate a vedieť, kedy zabrzdiť, kedy príde plyn. Proste klasický Mario Kart, avšak o tú pridanú hodnotu, že tentokrát už naozaj hráč nesmie len držať ten plyn, ale musí trošku taktizovať. Vidíte, že tu proste brúsite z vodidla a vôbec sa mi nedali. Hajzle. A kto si teda myslel, že keď Nintendo tento rok oznámilo, že chystá práve toto, tento update, tu chystá nejakú DLCčku, že to bude nejaké zjednodušenie Mario Kartu, tak teraz dostáva odpoveď, že to tak určite není a samotná zmena Kubatúry zo sebou priniesla v podstate nové možnosti, ako vyhrať, ale zároveň priniesla úplne inú úroveň odtiernosti. Takže žiadne neustále držanie plynu, ale dokonalé poznanie tráti, vedieť, kde zadriftovať, takže vám to vyjde vám to na stotinu a budete schopní nenaraziť a získať tak rýchlosť, čo sa mi teraz nepodarilo, a to som bol už rejky. A kde vás samozrejme jedna jediná chyba, ja ich robím jednu za druhou, bude stáť poradie. Naskutný výťazov a nielen to. No a záver sme dostali hviezdu, takže to nebude až taká katastrofa. Zložil som tam cieľovú pásku dole. Tak aspoň čiestý. A ideme ďalej. Úplne vysnuté z krku stole, ak stávame. No a toto je naozaj čarovná trať, ktorú som videl na obrázkoch. Okamžite mi to pripomenulo univerzum Toy Story a myslím si, že bude so mnou veľa ľudí súhlasiť. Je to samozrejme úplne klasická Nintendo záležitosť čo do artu. A úplne klasicky som zase vyletel. Toľko reklama na 200 kubických centimetrov a jedná sa o nejakú parafrázu na Micro Machines, rovnako aj toto by to evokovalo. Micro Machines séria z PC, ktorú určite nejedno dieťa pozná, alebo dospelé dieťa, keďže to je séria, ktorú určite aj dnešní otcovia hrávali. To je kurvaný prostor. Tu potom dostávajú úplne iný rozmer. Tu potom dostávajú úplne iný rozmer práve tie itemové veci, ktoré ste možno pri nejakej nižšej obťažnosti vôbec nevyužívali, ale práve ten význam využitia týchto vecí sa pri tej 200-ke úplne ináč ukáže. No, páchneme hviezdu a ideme na to. Je proste holé šialenstvo, to ja to robím ja teraz, že proste držím plyn. Som zvyknutý, že pokiaľ je Mario Kart, tak držím plyn a brzdu používam naozaj len v krajných prípadoch a pomáham si teda tým spomínaným itemom, ale tu pri tejto 200-ke je to proste sebevražda, nesmiete to robiť. Musíte sa naučiť, že proste v zákrutách alebo v zákrutách, ktoré nie ste schopní vybrať, nemôžete držať plyn. Vidíte, teraz som to tak spravil, nezletel som dole. A razom som štretý. Dá sa to, len to chce ten tréning, ako som povedal. A chce to, samozrejme, veľkú znalosť tých tratí. No. Celkovo som štretý, iba za mnou je už tá súka hríbovka a tlačí mi na jednobodový náskok.
No a nás čakajú ešte dve trate a po ich skončení samozrejme už ukončíme aj našu novú časť videoblogu Big N Live pod Czech Gamerom. To je ten Subway. Uuuu, nice. Ideme na to. Takže sme pod zemi metra, vidíte, že reklamy sa klasicky nesú v štýle a ja klasicky stúpam na šupky. A triafám to, čo triafať nemám. A tu je vlak. Uuu, aby sa bol prdele proti smiera. Uuu, tak toto je pekne švihlá trať. To je pekne švihlá trať. Ale len čo sa človek naučí, tak to bude hukot. Hlavne rezať zákruty v maximálnej rýchlosti, keď tak si ešte pomáhať hviezdou. V tej expresnej rýchlosti triafať druhých banánovou, teda kolitnačkou a zároveň vidíte, že aj steny sú potegované. Posprejované symbómy. Oha! Paráda, ešte mi naser do cyklu, aby som nikto videl. Túto trať, alebo respektíve, keď už som sa bavil o tých skúsenostiach z tých trati, a keď som prekvapil stále tretí, a zároveň mám motokáru rozšrotovanú, tak určite prvoradé nezačať hneď na 200 nové trate, to je úplne šialenstvo, ale ja som to spravil len preto, aby som vám ukázal zároveň tú novú kubatúru, a zároveň aj nové DLCčko. Lepšie je si to skôr natrénovať na tých nižších. Kľudne začnite 50-kou, 100-kou, 150-kou. No a potom sa môžete vrhnúť kľudne aj na náročnejšie obťažnosti. A tým samozrejme získate aj skill a prax do prdele! No a konec štvrtý, ja to vás odverím ušami. Ale mal som byť kľudne prvý, keby som tam mal hryba a zadal by som tam tú skratku. No a že ešte jedna trať, stále je tu možnosť dostať sa na ľudí a byť na bedne. No a štvrtá záverečná trať druhého DLCčka z univerzálnym Alkylosným, ktoré do hry prináša dva šampionáty po štyroch tratiach. Tri nové vozidla, už štyri nové vozidla a jedny nové pneumatiky. Fúúú, tak toto je slušný. Slušný karambol toto bude. A F-Zero trať, super. Druhá F-Zero. Keďže v tom minulom Zelda DLCčku bola jedna F-Zero. Toto je druhé, ale vidíme. F-Zero a ešte do toho kubatúra bez. Chcem vedieť, koľká ty budem. Ale každopádne sekundu. Už nepoviem nič. Rozlúčim sa s vami potom, ako to dohraje. A túto hudbu si užite, to je proste pecka.